Ja neviem, ako to bolo, 1000, toto asi, ako to bolo? Či to odhľadne. Kde tam budú prezentácie, tak povedám sa do potreby. Ja, ten projekt, ktorý keď nemá také rozlišenie, tak on to nevie. Dobre, už. Tá para je nádherná silueta. 5-ročné vlča. To si nevšimajte zatiaľ ešte, hej. Jasné. Ja vám povedal, že ako to... Diví, niečo podpálilo. Toto je bocian. Dobre, to je fajn. Bocian je bocian. Bocian. Dobre, myslím, že ste v pohode. Dobre. Najhoršie, že to nevieme nejako efektívne využiť. Sme tak. Úra. Možno to nebudem piť, oni si dávajú nič. To potrebujú. Dobre, Tam bola nejaká stolička. A čo sa týka tohto, tej lepiacej pásky, očividne drží dobre, no? Som rád. To je znova potom, neviem, ak je tu nejaký riech alebo alfa. ale nerobí lobotómiu. No. Ono bude asi vpredu, nie? Ale neviem, že či si to nechce vieš takú mezeru. Áno? Tak je to dám sa postaviť. Kde chceš mať tú stoličku? Každý klubu bola nechám poskladať. Dáni nemáte. Čo? Ja 6 ročník sa vidím ako aj na tábor sa vidím. Keď sa vidíme, ale to nemal som na alebo nejaká bojovka, pod posledný vždy Čiže vlastne, keď som bol v predškolskom veku, tak bol som taký, že dosť taký pozorovateľ, ale vlastne napríklad v materskej škôlke sme mali každý s niekým ísť a držať sa za ruku, tak ja som dostal takú spolužiačku, čo bola úplne bledá a malátna a nikto si ju nevšímal. Vlastne vôbec nikto s ňou nekomunikoval okrem mňa a ja som s ňou tiež komunikoval len tak, že sme sa dotýkali rukami a vlastne stále som ju veľmi vnímal, pretože ona vlastne bola taká, že skoro vôbec nebola, bola úplne bledá a jej ako jablka, z jablok jej dávali dolu šupky, že má niečo z hepatitídu alebo niečo také, takže nemôže jesť tie šupky z jablok, lebo že to je veľmi ťažké pre ňu. No ale mne to bolo úplne ľahostajné a vôbec nebol som taký, že by som bol
že by som chcel vedieť, že prečo to všetko je a toto všetko som ja nemal, že čiste ako som sa zúčastňoval dejov takým spôsobom, že bol som prítomný a zúčastnený, to je všetko, ale vnútri, čo ma zaujímalo trošku, tak dopravné značky, len preto, že vlastne spolužiačka, ktorá mi robila o tom prednášku, tak bola taká vitálna, ako sa mi celkom páčilo. No a potom ešte, čo ďalej, bol som rebel, vlastne, áno, mali sme spať povinne, tak som zorganizoval vzburu, ako, že učiteľka, keď odišla, tak sme zabarikádovali lehátkami dvere, ktorými ako potom nemohla vojsť dnu až po značnom úsilí. Nenávidel som učiteľku, lebo zavraždila myš pred nami, ako sme boli deti a tam sa zjavila myš, my sme sa s tou myšou hrali a tá učiteľka prišla a zahlušila ju z papučov a vyhodila von na terasu. Ja teraz som myslela, že sa mi smiela nejaké myši. Máme už chvíľočku času, tak pojďte. Tak neraz ukážem. A už vtedy ti nerada bolo a zostalo ti to. Ukážu som. Dobre. Som povedal, ale oni sú obyčajní. No, konečne. Ani nič. Lenivý si vlastne? Áno. Ja som bola úplne opačná. No. No, dobre. Už, rýchlo, Dobre. skočíme.